No dávaj ešte do práčky, Dorotka. No dávaj ešte. Práčka je prázdna. No daj prať. No super, ešte. Tak máme pomocníčku doma. A Dorotka, delíš aj biele na farebné? Áno. No dobre, ja len co pýtam. Táto. Áno, to bolo tátové tričko. Alebo monterky. Tátové to bolo. Táto. No, tátové fusekle. No, pokračuj. Či už je plná pračka? Áno. Ešte tam to tam dáš. Dobre. Áno. Táto. Tiež tátové tričko, áno. A toto je čie? Mama. Áno, mamina legíny. Krásne. No a teraz zatvor kôž na prádlo. Zatvor ho. Ešte nie. No dobre. Tak, super. Výborne, môžeme dať prať. Ešte aj ponožky. Dobre.